našej realitnej kancelárii AP Company veríme, že každý predaj nehnuteľnosti je jedinečný príbeh. Našou misiou je pomôcť vám nájsť miesto, ktoré sa stane vašim domovom, priestorom, kde budete môcť písať svoju vlastnú kapitolu života. Predstavujeme vám nádherný dvojizbový byt, ktorý čaká na svojich nových majiteľov. Poďte s nami objaviť toto miesto plné možností a snov. S našou pomocou nájdete miesto, ktoré bude presne pre vás, pretože váš domov je našou prioritou. Predstavte si, že po dlhom dni vstúpite do tejto vzdušnej obývačky, kde vás privíta more prirodzeného svetla. V jedálenskej časti sa pohodlne usadíte so svojimi najbližšími a užijete si nedeľné obedy. A čo večeri? Otvoríte dvere na balkón, necháte Vánok preniknúť do miestnosti a vychutnáte si pohár vína. Táto útulná kuchyňa vás prekvapí svojou praktickosťou a premysleným rozložením. Predstavte si, ako tu pripravujete vaše obľúbené jedlá, zatiaľ čo vôňa čerstvo upečenej bábovky zaplní celý byt. Táto vzdušná a presvetlená spálňa vás privíta pokojom a pohodlím po každom náročnom dni. Hneď vedľa máte šikovný šatník, kde každý kus oblečenia nájde svoje miesto. Vďaka tomu začnete deň s úplnou pohodou. Ak hľadáte miesto, kde môžete začať novú kapitolu, tento byt je pripravený stať sa vašim domovom. Kontaktujte nás ešte dnes a dohodnite si obhliadku. Zdieľajte toto video a pomôžte niekomu nájsť nový domov.